dievčatá. Ženy milujú veľké traktory. Povedz mi, jak sa tvárim, alebo čo mám robiť inak. Dobre, počká, to sa mi ľúbilo. Ešte, vieš čo, urob vlastne ako keby som bola Tina Turner. Super, týmto ťa budem vydierať. Adriana, čo keby si sa urobila niečo takéto, že sa oprieš a v tom momente, ak sa mňa pozrieš, že... Teraz si to chcela. Výborné. Ježiš. Povedz, že hneď to spravíš. Adel, ja si dám toto na LinkedIn. Toto ide na LinkedIn. Počkaj, toto je moja power pose. To je tá power pose? Ja takto. Povedala, dole traktory. Ty kokos, to je super. Toto je dobré. Vyzerám jak tie 70. roky. Inak pracovný moment. Však konečne sa s ním pracuje.